Oplatí sa vám požiadať o hypotekárnu pomoc alebo si hypotéku refinancovať. Najlacnejšia hypotéka na trhu má úrok 4%. Sadzby znižovali 365 banka aj Slovenská sporiteľňa, stále ide o malý pokles. Ak vám skončila fixácia a spĺňate podmienky na príspevok od štátu, môžete oň požiadať alebo si preniesť úver do inej banky. Pozrite, ako sa v týchto prípadoch zmenia splátky. Zostatkovú hypotéku máte 100 000 eur s úrokom 1,5%. Splácali ste zhruba 345 eur. Po skončení fixácie vám vaša banka nastaví nový úrok 4,5%, splátka narastie na vyše 506 eur. Rozdiel v splátkach bude 161 eur a od štátu by ste dostali príspevok vyše 120 eur. Vaša nová mesačná splátka by bola pri zohľadnení príspevku vyše 385 eur. Aby sa vám oplatilo preniesť úver do inej banky, museli by ste dostať aspoň 2,3% sadzbu.